Rakovina. Desivá diagnóza, ktorá naháňa mnohým strach. A predsa sa jej dá vyhnúť. Totiž 80% prípadov vôbec nemusí vzniknúť. Kľúč je v imunitnom systéme. Doktor Tim Arnott nám dnes poradí, ako byť vždy o krok vpred, pred chorobou. Každá bunka v tele nesie informáciu, ktorá jej umožňuje úplne sa rozdeliť, reprodukovať sa. Informácia sa volá DNA. Rakovina však ničí túto DNA informáciu vo vnútri bunky. Každá bunka vie za normálnych okolností riadiť svoje delenie a určiť jeho rýchlosť. Čiže každá bunka má, tak povediac, plynový pedál, ktorým môže akoby pridávať a tak vlastne zrýchliť svoju vlastnú reprodukciu. Takisto má aj brzdový pedál. Môže ním akoby pribrzdiť a doslovne spomaliť tak rýchlosť delenia. Rakovina vzniká vtedy, keď sa poškodí plynový alebo brzdový pedál. Takže náš plynový pedál sa zasekol úplne na podlahe a bunka sa začne super rýchlo deliť, nekontrolovane. Alebo môže byť poškodený brzdový pedál bunky. Aj vtedy sa začnú bunky nekontrolovateľne deliť. Jeden zo spôsobov, ako vzniká rakovina, je, že vírusy obsahujúce inštrukcie vo vnútri samotného vírusu poškodia pomyselný plynový alebo brzdový pedál a bunky sa tak začnú nekontrolovateľne rozmnožovať. Pre takúto bunku neexistujú hranice. Ďalej, rakovinová bunka sa nezachytí o okolité bunky. Ona sa vlastne voľne vznáša a pustí sa na púť zo svojho pôvodného miesta do rôznych častí tela. Obyčajne, keď sa bunka začne rýchlo deliť, okolité bunky ju zväčša zabrzdia, ale nie rakovinovú bunku. Tá sa rozmnožuje suverénne, bez kontroly. Ako a prečo pacient umiera na rakovinu? Práve bunky, čo sa nekontrolovateľne rozmnožujú, prijímajú z tela stále viac a viac vzácnych živín pre seba. Čoskoro putujú všetky živiny k týmto rapídne sa rozmnožujúcim rakovinovým bunkám. Telo začína trpieť nedostatkom živín a následne umiera. Pýtame sa, prečo je na svete toľko rakoviny? Hneď si to vysvetlíme. Ak sa bunka poškodí, alebo nastane jej deštrukcia, takáto bunka zvyčajne prestane plniť svoju funkciu a samovoľne zahynie. Preto väčšina buniek, ktoré majú poškodenú DNA, neprežije a uhynie. Pozrieme sa tiež na náš imunitný systém. Ak je inštrukcia v bunke poškodená, znamená to, že bielkoviny v tejto bunke sú abnormálne narušené. Majú zmenený tvar. Imunitný systém, ktorý telo kontroluje, je zložený z viacero druhov imunitných buniek. Najdôležitejšie sú však dva druhy. B bunky a T bunky. Sú to biele krvinky. Pomáhajú nám chrániť bunky pred vírusmi, pred baktériami, plesňami a rakovinovými bunkami. Takže tieto bunky, B bunky aj T bunky, navštevujú počas vnútromaternicového vývoja človeka imaginárnu školu. Tam sa učia niečo veľmi dôležité. Učia sa, ako vyzeráme znútra. Tieto krvinky prichádzajú do kontaktu so všetkými možnými útvarmi vo vnútri ľudského tela. Niektoré bunky sa zvyknú navzájom pospájať, aby mohli účinnejšie postupovať pri obrane nášho organizmu. Hoci zvyčajne odumrú ešte skôr, ako prejdú do krvného obehu. V skutočnosti vlastne prežíva iba veľmi malé percento buniek. Sú to bunky, ktoré si nikdy nevšímajú tkanivá nášho tela. Práve tieto bunky neúnavne lovia a pátrajú po abnormálnych proteínoch.
Abnormálne proteíny sú v baktériách, vírusoch a tiež v bunkách. Rakovinové bunky začnú totiž vytvárať abnormálne bielkoviny. A práve na ne reaguje imunitný systém a vydá pokyn na ich zničenie. Druh imunitných buniek, T cytotoxické lymfocyty, veľmi ostražito reagujú na prítomnosť rakovinových buniek. A ak ich objavia, okamžite zaútočia a zničia ich. Imunitný systém je veľmi zaujímavý. Patria sem aj tzv. Bunky, prinášajúce antigén. Jednoducho povedané, ich úlohou je cestovať a hľadať abnormálne bielkoviny, priniesť ich, spracovať a ukázať ich T bunkám a B bunkám. Tieto sa naučia, ako abnormálne bunky vyzerajú. V zápäti sa zamerajú na zničenie všetkých delikventov v našom systéme. Vrátane rakovinových buniek, ktoré vyrábajú abnormálne proteíny. Program Byť fit je hit ponúka systém, ktorý nám veľmi úspešne zvyšuje šancu žiť bez rakoviny. Pomôže posilniť váš imunitný systém a naučí vás dodržiavať viaceré princípy. Prvý sa bude týkať výživy. Je veľmi dôležité zvýšiť príjem tmavozelenej listovej zeleniny, takisto ovocia a zeleniny oranžovej a žltej farby. Obsahujú totiž karotenoidy, napríklad beta-karotén. V tele sa potom tieto farebné pigmenty, žlté, oranžové, zelené, zmenia na vitamín A. Čím viac vitamínu A sa v tele nachádza, tým silnejší je imunitný systém a lepšie bojuje proti rakovinovým bunkám, baktériám a vírusom. Existujú aj iné ochranné chemické látky, zvané fytochemikálie, chemikálie z rastlín. Viete, každý deň je každá bunka v našom tele bombardovaná niečím veľmi nebezpečným, voľnými radikálmi. Voľné radikály sú v skutočnosti veľmi nestabilné atómy kyslíka, ktoré reagujú superrýchlo. Bunky v našom tele vyrábajú energiu každý deň. A časť tohto energetického procesu chrlí vysokoreaktívne chemikálie kyslíka. Sú veľmi toxické a môžu zničiť akékoľvek tkanivo na blízku, vrátane genetickej informácie DNA. Odhaduje sa, že voľné radikály zasiahnu každú bunku v tele počas dňa asi 10 000 krát. Aj keď hrozí možnosť poškodenia DNA, našťastie vieme, ako sa ochrániť pred voľnými radikálmi. Existuje vynikajúci spôsob, ako sa chrániť pred potenciálnym útokom voľných radikálov. Celé tajomstvo sa ukrýva v strave. Čerstvé ovocie, zelenina a šaláty poskytujú antioxidanty, fytochemikálie, ktoré sa správajú ako metla a vymetajú voľné radikály, ktoré môžu poškodiť DNA. A potom hrozí rakovina. Vieme, že Centrum pre výskum správania sa človeka v Koloráde robilo zaujímavú štúdiu. 28 žien bežne konzumovalo 5 porcií ovocia a zeleniny denne a následne im zvýšili dávky na 12 porcií denne. V zápätí zmerali poškodenie DNA, ktoré nastalo pri konzumácii 5 porcií ovocia a zeleniny denne a jeho rozdiel voči 12 porciám denne. Zistili, že poškodenie DNA bolo o 50% menšie u tých, ktorí mali 12 porcií ovocia a zeleniny denne. Pozor, podľa vládneho prieskumu iba 1 zo 4 Američanov konzumuje 5 porcií ovocia a zeleniny denne. A iba 39% opýtaných vedelo, že by sa malo jesť 5 porcií ovocia a zeleniny denne. Ako vidíte, veľmi málo ľudí sa pridrža doporučenia o konzumácii 5 porcií ovocia a zeleniny denne. Pričom konzumácia 12 porcií denne
môže znížiť poškodenie DNA o viac ako 50%. Je preto veľmi dôležité zamerať sa pri nákupoch potravín na výber čerstvého ovocia a zeleniny. Tieto sú veľmi dôležité pre potlačenie vzniku rakoviny. Takisto pohyb je nesmierne dôležitý. Vieme, že pohyb znižuje riziko rakoviny prsníka a rakoviny pľúc. Navyše účinne redukuje riziko rakoviny hrubého čreva. Pohyb je veľmi, veľmi dôležitý. Posilňuje imunitný systém. Zvyšuje počet bielých krviniek v krvnom obraze. Zvyšuje schopnosť bielých krviniek navzájom komunikovať. Je to dostupná a zdravá metóda, ako môžeme veľmi účinne redukovať riziko rakoviny. Najdôležitejšia cesta, ako redukovať riziko rakoviny, je optimizmus a úsilie žiť zdravo. Pomáhajú znižovať hladinu stresu v tele. Vysoká úroveň stresu neobyčajne oslabuje náš imunitný systém. Takže zvládanie stresu je veľmi dôležité pre ochranu pred rakovinou. Povieme si pár slov o pravidelnom cvičení. Časom strácame schopnosť spracovať kyslík. A cvičenie je cesta, ako byť fit. Pamätajme, ak necvičím, strácam. Preto je pri cvičení dôležité dodržať pravidelnosť. Nesmieme však zabudnúť odpočívať. Ak cvičíme 3 dni, držíme si kondíciu. Ak 4 dni, budujeme si ju. 5 dní v týždni nám prináša radosť. Ak cvičíme 6 dní, je to práca. Ak cvičíme 7 dní, ničíme si kondičku. Pravidlo znie, neleň už viac ako 2 dní za sebou. Na 3. deň by sme mali cvičiť. Pamätajte, nedá sa cvičiť do zásoby. Nakoniec upozornenie. Necvičte, keď ste chorí. Všetko dobre vyležte a odpočívajte. Pohyb ako základná filozofia pomáha žiť, tvoriť, užívať. Byť fit sa naozaj oplatí. Ďakujem, Harold. My síce vieme, že cvičenie môže zmierniť stres. Ale niekedy potrebujeme naozaj pomôcť s týmto problémom. Teraz sa spojíme s doktorom Skipom McCarthym, členom Amerického inštitútu na výskum stresu. Vyše 20 rokov skúmal pôsobenie stresu na ľudí a vytvoril metódy na jeho zvládnutie. Slovo má doktor Skip McCarthy. Môj kompletný seminár o strese trvá 12 hodín. Priestor v tejto relácii je pravda, že obmedzený, preto sa budem snažiť zmestiť sa do 10 minút. Začnem hneď s teóriou nádrže na stres. Táto myšlienka prišla z Austrálie a ja som ju zakomponoval do svojej štúdie zvládania stresu. Uvažujte o svojom živote ako o nádrži. Pôsobí na vás mnoho stresov podľa situácií vo vašom živote. Stresory delíme na závažné, ako napríklad konfliktné vzťahy v práci, a drobné, akými sú otrhnutie gombíka na košeli. Každý z týchto stresov sa nabaľuje na ostatné. A ak primerane nespracovávate hromadiaci sa stres, vaša stresová nádrž sa naplní a preleje. Čo však nastane, ak prežívate priveľa stresov? Lekársky výskum ukázal, že stres nepriateľsky vplýva na váš imunitný systém. Priveľa stresu má množstvo škodlivých následkov. Podľa vedcov 60 až 90% všetkých zdravotných problémov spôsobuje stres. Podľa iných výskumov 60 až 80% pracovných úrazov priamo súvisí so stresom. Priveľa stresu spôsobuje aj napätie vo vzťahoch. Zdá sa, že sa mu jednoducho nevyhneme. Sme doslova obklopení stresom. Našťastie, naša nádrž má tlakový poistný ventil. Keď sa tento poistný ventil naplno otvorí, môže vyprázdniť nádrž na bezpečnú úroveň. Je to naša ochrana pred stresom. Pomáha nám pritom 7 kľúčov a práve tie dokážu udržať náš poistný ventil otvorený. Týchto 7 kľúčov je duchovná sila, modlitba, relaxácia, primeraný spánok, pohyb, uhol pohľadu, teda pozitívny prístup k životu,
Zdravé stravovanie, ideálne vzťahy s blížnymi, čiže verní priatelia a zdravé vzťahy, denný rozvrh a zadelenie času. Toto si môžeme preniesť do tzv. Pyramídy stresu. Je zostavená tak, že najdôležitejšie kľúče sú v jej vrchole. Dolu tie menej dôležité. V spodnej časti vidíme zdravé stravovanie a pohyb, čiže základ dobrého zdravia. Ale pre zvládanie stresu nie sú až také dôležité ako určenie životných priorít, cieľov a plánov na ich dosiahnutie. Nie sú dôležitejšie ani ako oddych, relaxácia a spánok. Keď sa dostaneme na vrchol pyramídy, vidíme, že priateľstvo a zdravé vzťahy sú najdôležitejšie pre úspešné zvládanie stresu. A pozitívny pohľad na svet sa hádam ani nedá doceniť. Ponúka nám užitočné služby pri absorbovaní ťažkých životných skúseností a zážitkov. Vráťme sa k stresovej nádrži. Už vieme, že poznáme 7 kľúčov, ktoré otvárajú poistný ventil nádrže. Ale je aj 7 spôsobov, ako ho ľahkomyselne privrieť. Paradoxne ich vyhľadávajú ľudia túžiaci zmierniť svoj stres. Všetky nám zdánlivo ponúkajú krátkodobú úľavu od stresu. Preto ich ľudia aplikujú, ale každý z týchto spôsobov má silný a zničujúci bumerangový efekt. Kumuluje dlhodobý stres, namiesto toho, aby ho zlikvidoval. Veľmi nebezpečné je správanie, ktoré uzatvára ventil pri zvládaní stresu, a to navrávať si, že zvládate stres, hoci to v skutočnosti tak nie je. Necítite potrebu osvojiť si 7 kľúčov zvládania stresu a s ich pomocou opäť nájsť krásy života? Položím vám otázku. Vieme zväčšiť našu stresovú nádrž? Áno, určité veci to umožňujú. Môžeme si tak zlepšiť schopnosť zvládnuť väčší stres. Bohužiaľ teraz nemáme čas o tom hovoriť. Vráťme sa k našej stresovej pyramíde a vidíme, že vrchol tvorí duchovná sila pre veriacich modlitba. Ak sa vám to zdá čudné, odborníci na stres majú v súčasnosti množstvo vedeckých dôkazov, ktoré potvrdili, že duchovno je pri zvládaní stresu veľmi dôležité. Až natoľko, že Medzinárodný kongres odborníkov na stres v roku 2000 mal motto Stres a duša. Mal som privilégium rozprávať na kongrese na túto tému. Poviem vám príbeh, ktorý mi pomohol porozumieť, akú obrovskú silu má duchovno pri zvládaní stresu. Stanoval som s mojimi 3 synmi. Najstarší Michal mal 10, Andrej mal 7 a najmladší Markus mal 5. Každý z nich stanoval už ako 3-ročný. Všetko absolvovali ako správni chlapi s otcom na čele. Sú určité vzťahy, ktoré sa nedajú vytvoriť inak. Takže všetci moji synovia vedeli, do čoho idú. Najmladší, keďže bol maličký, spal so mnou v stane a ďalší 2, Michal a Andrej, sa utáborili zo 10 metrov od nás, ukrytí pod stromom, aby dokázali, že sú nezávislí. Markus a ja sme šli spať a oni sa zabávali, počuli sme ich, ako sa smejú. Okolo polnoci som začul hrozný nárek a spoznal som Andrejov hlas. Schytil som baterku, zasvietil na stromy a videl som, ako sa stan hýbe. Bežal som k stanu, svietil naokolo, či tam nestriehne nejaké dravé zviera. Ale žiadne som nevidel. Len čo som otvoril synov stan, vedel som, čo sa stalo. Andrej vstal, noc ako uhol, nevedel, kde je a rozreval sa. Hlavou sa dotkol strechy stanu a zľakol sa, že útočí príšera. Mali ste vidieť ten obraz. Mal panický strach, celý sa triasol. Jeho telo produkovalo všetky možné stresové hormóny. Uvedomil som si, že mu nepomôžem, ak mu budem svietiť do očí. Preto som si zasvietil na tvár, aby ma spoznal. A rád by som vám povedal, čo sa v zápätí stalo. Povedal 2 slová. O, oci. A zrazu sa všetok jeho strach roztopil. Upokojil sa, ľahol si a zhaspal. Vrátil som sa. Všetko trvalo 30 sekúnd a ja som len premýšľal nad toľkou silou. Vlastne iba pohľad na moju tvár priniesol pokoj a úľavu od stresu. Myslím si, že presne to je duchovno.
Je to ako taký návod, ako zvládnuť stres, ako nájsť svojho Boha. Vieme, že keď príde stres, môžeme uveriť, že niekto to má pod kontrolou, niekto, komu veríme, komu sa môžeme zveriť. Prednedávnom mi telefonoval muž, ktorý bol kontrolórom v jednej z najväčších západoamerických spoločností. A veľmi pohnutým hlasom vraví: počul som vás hovoriť v rádiu o strese. Viete, ak mi nepomôžete, určite zomriem. Išli sme na obed. Objasnil som mu veľa vecí, pretože muž riešil množstvo problémov, mal veľa stresov. Stres v práci, stres doma, stres všade v jeho živote. Hovorili sme o jeho zdrojoch a na dne pyramídy boli dobré veci. Zdravo žil, cvičil, ale keď sme sa blížili k vrcholu, tak poviem vám, bol veľmi povrchný v základných veciach. Bol veriaci, už som to skúsil s modlitbou. S neskutočne silnou modlitbou o pokoji. Bože, obdaruj ma pokojom prijať veci, ktoré nemôžem zmeniť, odvahou meniť veci, ktoré môžem zmeniť a múdrosťou rozoznať ich. V živote veľmi často bojujeme proti veciam, ktoré nemôžeme zmeniť. Sme bezmocní. A Bože, obdaruj ma pokojom prijať veci, ktoré nemôžem zmeniť, odvahou meniť veci, ktoré môžem. Toto nie je len akési odovzdanie sa, apatia. Je to modlitba, ktorou prosíme Boha o pokoj a dar prijať veci, ktoré nezmeníme. A to nie je škrípanie zubami a topenie sa v problémoch. Naopak, my veci vložíme do Božích rúk s dôverou, že vie veci zmeniť, ak sa rozhodne tak urobiť. My potom môžeme riešiť veci, ktoré môžeme ovplyvniť, vložiť tam všetku našu energiu. A po našom rozhovore mi muž vraví: našiel som kľúč k môjmu duševnému zdraviu. Raz mi ukradli auto. Mal som v ňom všetky výskumy stresu za posledných 15 rokov pripravené na verejnú prednášku. Ocitol som sa v ťažkom strese. V zápäti som vyslovil modlitbu pokoja, čo iné som mohol urobiť, veď auto už bolo fuč. Musel som si zariadiť odvoz a sústrediť sa na prednášku bez akýchkoľvek poznámok. Prijal som to ako výzvu. Bude zaujímavé prednášať z hlavy a pritom nestratiť zmysel prednášky. Pripravil som si schému seminára, poznámky a išiel som do toho. Prijal som ten stres a snažil som sa ho obrátiť na dobrodružstvo. Mimochodom, auto sa našlo aj s vecami a všetko sa dobre skončilo. Modlitba o pokoji má veľkú silu v podobných situáciách. Ak sme v strese, často hľadáme východisko v jedle. Pre mnohých z nás to znamená veľa tuku, kvantá soli. Veľká väčšina z nás však skonzumuje obrovské množstvá cukru, sladkostí, ktoré všetci tak milujeme. Ak radi siahate po čokoláde, zrejme mám pre vás dobrú správu. Existuje perfektná alternatíva. Chcem sa s vami podeliť o najjednoduchší recept, jeden z mojich obľúbených. Je to smotanový koktejl pripravený, verte či nie, zo zaváranej tekvice. Začať môžeme s 2 šálkami tekvicového pyré z konzervy. Na tomto recepte je navyše úžasné, že nepotrebujeme mixér. Jednoducho to iba vymiešame v nádobe. 2 šálky tekvice a asi pol šálky sojového mlieka. Môžete použiť aj orechové. Ja pridám sojové, tak. Mali ho tu vedľa v potravinách. Viete, aj v Biblii sa píše, že je dobré zjesť občas trocha medu. Ale takisto sa dočítame, že nie je dobré jesť priveľa medu. Takže pridáme asi 3 polievkové lyžice medu a bude to akurát dosť na uspokojenie mlsného jazyka a vašich chúťok. Ale to pravé tajomstvo je v tom, že musíte pridať takúto šálku javorového sirupu s vanilkou. A teraz to naozaj chutí ako smotanový koktejl. Môžete ho tiež pripraviť z uvarených batátov. Ale pokúste sa mať v zásobe tekvicu v konzerve. Chutí to lepšie. A takto nejako to bude vyzerať vo finále. Úžasné to je napríklad v pohári na ľadovú kávu. Z mäkkého tofu môžeme pripraviť krém. Ešte to trochu na vrchu ozdobíme, asi takto. Jednoduchá krása. Navrch pár
posekaných orechov a neodolánik. Môžete pridať aj nejaký ten keksik, prípadne piškoty, ak ich máte radšej. Takže pridáme ešte keksy a máme hotový prekrásny dezert. Ak naozaj radi kuchtíte, existuje množstvo dostupných receptov, napríklad tvarohový koláč z tofu alebo čokoládový koláč zo svetojanského chleba. Môžete siahnuť po sušenom ovoci, ako ho tu vidíte. Môžete ho jesť len tak, alebo posypané orechmi. A potom to už bude nielen chutné, ale aj hodnotné. Takže vidíte, že sa nemusíte hneď vzdať sladkosti, ak chcete jesť zdravo. Existuje množstvo nádherných vecí pripravených uspokojiť váš mlsný jazyček. A naozaj sa to dá aj zdravo. Nadišiel čas úloh. Podľa výskumov z oblasti zdravého životného štýlu potrebujete denne fyzické cvičenie. Takže pohybujte sa a cvičte, jedzte ľahkú večeru alebo nevečerajte, medzi jedlami pite iba vodu. Identifikujte najstresovejšiu situáciu vášho života a ak veríte, poproste Boha, aby vám dal silu a pokoj na zvládnutie situácií, ktoré nemôžete zmeniť. Snažte sa nájsť v sebe silu a odvahu zmeniť veci, ktoré sa dajú meniť, múdrosť či schopnosť ich rozoznať. Nežite iba pre jedlo. Ak ste v strese, snažte sa odolávať tzv. Jedlám na upokojenie. Radšej sa upriamte na zdravé aktivity, ako je cvičenie. Viem, že to dokážete. Jedzte zdravé sladkosti vo vhodnom čase. A tento týždeň, prečo nevyskúšať nový recept? V slovenskom znení účinkovali René Jankovič, Marek Majeský, Roman Matisko, Tatiana Radeva, Miroslav Tanavský. Spolupracovali Bronislav Šoš, Dušan Bielik, Rudolf Nať, Bohumil Kern, Jana Nosková, Martin Galanda a Eva Galandová. Slovenské znenie vyrobilo Štúdio Nádej.